Bude zle. Takže dámy a páni, ja vás zdravím, hej, hráme túto úžasnú hru menom Dvor. Slovensko, moja očina, moja krásna si. Ale ty si jaký fešák v tom obleku. Však ja som... Vybrana za tebou. Business John, kamo, prečo mám také malé FOVčko? Ty si kúpil vranu? Hej. Hej, to je dobré. Čak otváraj. Však ale čakáme na Lukáša, poceň. Fešák v obleku. Jak blikám? Počkaj. Ty si kúpil holuba. To je jedno, že to je vrana, to je holub teraz. Ideme. Dobre, je to oné, ten... Odteraz to je holub. Milan, ja ho krmím. Milan Janko. Ja ho krmím. Pišta Rastovský. Ja ho krmím. No ideme za mojou dlholetou starou známou, hej. Volá sa Magda. Milana. Dobre, Som bol Milana. flešnutý. Milana. Som zabudol. No tak to mi znie. Hej. Už A ide. tretie po schode. Tomáš, ja som pod vplyvom guláša, hej. Ale ešte o... Spadlo sa mi to gedis. TV room, chlapci, ideme kúkať hokej. Kde je telka? A ja mám, že TV room, kľúč, vieš, a neviem, že kde... Tu je pani, dobrý deň, prepáč, že som sa zľakol. Prečo? On sa zľakol, ja... More, prečo to je všetko otvorené, to čo je? Celá, mám celá. Á, No, toto tu je je... TV room, ne? Tu je TV room. Áno, a tu je kozečka. A koza! Koza, ja si vyberiem. Nebe, chodorici. Ale mám kľúč pod zemnou. Mám kľúč pod zemnou. Matka! Ale čo kľúč, čo ideš otvoriť hoku? Underground? No jasno, že idem, ale ja som len underground, vieš. Toto co? To nic. Ja neviem, kde je more ševeredrum. Počkaj, jak je inventár? Jaká? Však krčko, on si pozráš kľúče, ne? More mám, že shared bathroom. No však to je tu. Kde? Á, To hore. no a? Berem si kozu, ja som si objednal už, teda. A so salamou. Dobre. A so salamou. Ty kokos! Nechceš masť, Ja mám to tu. Robiť A to ja na mám... Čakajte, ja dám oheň, chlapci, ja mám oheň. Nedávaj oheň! Nedávaj! Hej, vlastne, nedávaj. A choďte vy získať kozu, ja vás tu počkám. Dobre, môj. Choďte získať kozy. A počkaj, ja idem s vami. Ja idem s kozíčkou. Však už jedné mám. A nemáte ofisky? Nemáme ofisky, ale ja vidím, že jeden K je tuna. Okej. Tuna. Ofice! Ofice! Mám ofice. Ofisy! A kde je ofice? Poď sem. Tu som. Máme, tu je máš na- Do ofiskej. pič! Sú Tu sa je dostal. ofiskej. Tu je ofiskej. To je Matúš, kozička. To je koza. To je tu je koza. ofisky. Ale je tu aj... Však ale ja už som otvoril office, ty geco. Aj toto otvor. Tak, holub. Hej. Jim prestere. Však to nezatvárajú. Dojdem a on tam kempí pred mňa. Však to nezatvárajú. Dobre, no. Nikde nezatvárajú. Serus moja, jak sa máš, tie čipsy ti nerobia fakt Dajte dobre. medkit, dajte medkit. Ej, daj mi kozu. Toto vám urobia Slovakia čipsy, keď každý deň ich žerete, jak prasce. Ja viem, alebo jak ja táto idem hore. krasavica. Ja idem hore. Ale ak sa otočíš za mnou, si lesba. Dobre, si A lesba. kľúč. Playroomky. No ideš sa hrať s deťmi. Ale on má kuše. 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 Lukáš! Nemám stehno. No, to je debil, ale nemá kozu. Počkaj, idem vonka po Ale musí na stehno. to zapáliť vlastne, takže pohoda. Juuu! No ale Čo ma dáš? dobrú riťku má to mať Musíme v poriadku. zapáliť, dávaj, ideme upalovať. To mi píše. Dick, čaute. Ja už viem. Zapaluj. No, zapáš. Počkaj. Treba, nepúšťajú, treba nám senko. Niešek to zobereš potom do No však ale seno nám to. Však ale ty máš kozu, nie? Ale Dalbajno. však ja to urobím, hej. Dobre, zober to. Koza, kde bežíš, poď sem. Neviem, či ju stíham. Stíháš, ona je ešte len tu. Tu je iba. Ja stíham lajkovať správy a hrať, brato, ja som more brutál. Hej, ale tá koza je asi rýchlejšia. Počkaj! Dávaj, žer to seno.
Dávaj tam kozu teraz. Tak Kamo. dobre, ja tlačím to Ečko, no najrychlejšie No, lebo ja klikujem. A už ide pani! Ježiš to Som sa došral. Lukáš, ty si debil? Hore. A No, Lukáš zebre. Idź z domu. No hej, poď. chod si dať pol Lukáš decíky. žije? Nežije, hovor. Nežije. Však ale som ju stanul, to je odžuk. Zapaluj! Nie, musíme Ty, ho revivenúť. Asi No spolu. však berem lekárnicu a Ideme, jedem. poď a za ním, poď. Anna Wilkom dal len tak. Čero, Lukáš! Áno, ja? sa Dobrá. Dáva, však ho Števka. Mikalina. Števka, ja ťa nemám rád. To jak si? Dek, more. Zdravím. Ten bol dobrý, no. Dobre, Ty tupa. výborne. Yes. Ideme zapaliť. Ty ma nepustíš hore, ja? Ty si, no mej, nenávidím ťa. Ideme zapaľovať, či nie? Ne, ideme hľadať kozy. Hacker. Tu na dole, doprava, to je celár. Dole doprava. No, Celár. tam, vieš, jak sme, Jaj, tu na to, basement, tá nie? pivnica, Basement. toto tu. Hej, Hej, basement. toto tu, presne toto, Len to je tá pričubaná angličtina, že celá. angličtina, more. No môžeš, Nie. môžeš. Už som tu. Dobre. Čo plačeš? Ale kokos s tými muchami, to je Dávajte najlepšie, kozy, len fakt. dávajte tu kozy. Ale ja Dobre, musím pravda. si zavrieť okno, aby Yes. susedia si nemysleli o mne, že ja som uchyl. Hore choď! Dobre, čiže som tu. Dobre. Dobrý deň, pani. Dobrý Čau, deň, čau, pani, čau. pozor. Prečo ho drží za brucho? Ja som nevedel, že tam je tá Lebo ona. to je, lebo chlapcina. ma tu že peš. Dobrý, cusflek. Čau, mo. Jak tam ide? Ale jak tam ide? Chodorici. No, sorry. Chodorici, neznášanca. Ty Bela, chod na slnko. Dobre, už som v kúzi. On je tu dýchči čavo. Serus. Teta, chod do Kuzmic, počkaj, si musím... Ja aj to, ona je tam. Ona je tam. No, Máme, ona smrdzi viac, jak Ona záchody ide v za Margecanoch. Matúšom. Tá ja utíkam. Ty Margecanoch, to je gačo. Bola rada. Tá typka je nasratá a bola pri tebe a ja som bol pri tebe, Čaute. takže... Ja som ju naštal inak, bo ja som do nej behal jak NPCčko. Eh, Proste ja som takto do nej behal a ona zrazu... Nepalíme, nie, pravda. Pusti ten kanister, bo si takú ne. Však je na zemi, pozri, tu na leží, No, dobre. jak ty. Ser na to, že ona má krám, to je Kozliatka. proste žena, chápe. Aj to matky. Utekaj, Lukáš, utekaj, dávaj. Ja bežím za kozou. A zavri! Dobre, pohoda. Ty ako nevia. Ja, však tu je koza! Ty svinia malá, hnusná, špinavá, chlpatá. To ja tu mám takú väčšiu kozu. Ale Chlapci, to není koza, ja to je asi krava. umrem. Čo? Však ona teraz je ešte relatívne Aha, ona je tu. Servus. To je koza. Kamo, ja tu kraučujem proste, ono, v... right there. Ja kemping. Ale počujem. Počkaj, ja rozprávam. Však rozprávaj. Že my sme proste s kamarátom zo školy išli len tak po hlavnej a zrazu taký typek proste v havajskej košeli a vieš, so tým takým nahrdelníkom. On opäť taký, chlapci, nemáte 3 € na letenku, ja potrebujem ísť za rodinou do Ameriky na Havaj, viete, ja tam mám rodinu, ja im potrebujem pomôcť a my, že nie, nemáme, on že, choďte do riti. Serus, Ale Ceta. tu je pani! Nepýtaj sa, čo urobíme teraz, hej? Mizni do hrici. My nemáme kanistre. Tu je! Aha, Ešte jeden. Choďte. Tam je ešte Dobre, jeden. teraz zapálime 2 a potom dobre, ja dám ideme... kozu a idem po ňu, hej. Jak sa smeje. A užidze. Ľudia, Užidze. Do Choď mnou spať do si Trebi- útorím. Choď do mnou do Trebišova, choď do Spišskej Novej Vsi. Do Kropachova za ciganmi. Však dobre, ale ja healujem. Spálime. Nie, vlastne jedna. Nie, jedna, Ale hej. nie, spalíme len jednu, potom ideme po ďalšiu. A kanister máme. Ide! Ty kokos! Stoj! Ja sa nenechám čapnúť, hej, Nie. teraz ja... To musí sa hýbať zo strany na stranu. Nie, kokos. nie retardant. Jaké rejde zapla! Užidze, veľká Tu je koza. pani, tu je pani, tu je pani. Užidze, veľká koza. Už ide ďalšia koza. No ja idem, head pau. Idem do Margecan.
A ja idem s tebou, ale z druhej strany. Ja ju Ona nemám. ide po A mne. ja idem pre ňu. Mama! Skač! Počkaj, ja zoberiem tú kozu. Zober kanister, ja ju zoberiem, zober kanister. Dobre. Sem, To je také hovno. Matúš, ale ja mám kozu, takže to daj, musíme vymyslieť. Dobre, to v pohode. Poď, re. Maxo Langer. Maťo Langer. Maxo Langer. Dobre, ideme po kozu, dávaj. Berem seno. Ide. Ide typkyňa. Stanujú, aspoň my musíme prežiť a potom ťa resneme. Poď! Ešte nepočujem 8 valec, ešte to je dobre. Kozu, Aj, už tam ide. je druhá. Už ide. Ideme teraz stanovať. God Anna, to calm down, ona je teraz v pohode. Poď, daj! Aj, dobre. A ešte jednu nám treba. Ja aj tá jednu. A kde je? Hore asi. A tu je! Možno. Tu je. Máš? Poď Mám sem! Matúš. Dobre, mám. Dobre, Nie. berme, ideme. Aj, dobre, ideme. To sa asi ide nasrať. Hej, bo more Big Ben. Ja môžem brať kanister. Je to v riti. Nevadí, tu prežijeme a potom upaľujeme. Chyťte sa podľa mňa na cípa. Hej, stani. Let's go. No, stanujú svinu. Triple. Aj keď to nie je svinia, ale more Challenger Hellcat. Matúš, to je toto typka, čo do A, kostola. už dobre, ideme. Kozu ideme upaľovať, ty. Jaj, pravda. To je v pohode. Chod domov. No, ona ide domu. To je v pohode. Ale ona sa hne na nás nasere. To je jedno. Teraz budeme mať 8, ne? Ja idem radšej sem. A ja. Hej, dobre. No a už je to v riti. Dobre. Matúš, ty máš kozu? Fokus. Počkaj, ja sa môžem nechať zabiť. Čakaj teraz. Teraz moja. Ja ti pomôžem. Dobre, ešte asi raz potom nám bude treba možno. Ísť z domu, dobrý čaj. Škoď preč. Hej, bylinkový. Dobre, teraz ja ju stanem, hej, počkajte. Teraz možno asi všetci traja. Ty svinia. Ty kukus. Tu sa To čo? Špinavá. Ale Cheater. poď už, nevarový. Nie, nie. Ale No, treba už je nám... pokojná. Jeden kanister nám treba. Aha, netreba, dobre. Ja mám. Netreba. Ale šli? Dobre. Dobre, ja tam dám potom hneď poslednú kozu. Hej, to stiaž. A to už nestíhame. Lajky. Dáme like a ideme ďalej. Teraz budem. To čo je, Naruto? Teraz budem. Naruto. Čo si sa pugla? A to je dobré, že sa bugla. A už sa odbugla. No ty svinia hnusná, rýchla. Mizni. A to ide rýchlo. Tá vráva iba si chilluje, vieš, že mám červený. More, to čo je? Aj 5 krát more, však ona 9 koz už majú. Tá ona išla na huby. Dobre. Išla do chate. Išla na huby. Ja nemám baterku, brato. Stanujem. Prší, dubáky narastli. Hubár, potom Dobre, lesnivá ja mám čapavka. skoro pol. Teraz ho vyhrali. Dávaj, bal to. Paliu. Kiš, Pepe, prehrala si ty svinia. Dopy. Oj, nestíham. Kiš, Pepe, mama ca zje. Dobre, máme to. Kiš, Pepe. Vyhrali sme. Výborní chlapci, sme Je to najlepší. tam. Paráda. No, a umri. Papavku. Teraz ju luhujeme čaj. Dostala... No. Veľa malá kramota Dneska, dostala chlapci, hajve. dneska si dáme guláš, bráčkový. Ale neviem, či bude dobrý. Musíme ho... Nesmej sa, ja v tom kotliku si ešte urobím guláš, choderi. Ha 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 ha. Víš.